Dobrý deň, priatelia. Predstavím vám nový Benimar Tesoro 463. V novej variante má Benimar Tesoro široké 70-kové dvere najvyššej triedy s centrálnym zamykaním, dvojbodovým. Vzadu veľká garáž, kde vám vôjde skutočne buď aj bicykle, elektrobajky alebo menšie skútre. Nosnosť je 225 kg, takže naozaj veľmi bohato dimenzovaná garáž, zároveň vykurovaná so zásuvkami. Máme tu nový nárazník, veľmi moderný na tom Tesore. Súčasťou sú cúvacie senzory, cúvacia kamera a predpríprava na nosič bicyklov. Z druhej strany vozidla máme rovnako veľké nakladacie dvere do garáže, takže aj keď zle zaparkujete, viete si vyložiť alebo naložiť veci. Vozidlo má miesto na dve plynové fľaše, to znamená, že má kúrenie Truma Kombi E, zároveň na plyn aj na elektriku, WC kazeta, plnenie vody, výfuk z kúrenia, samotné vozidlo. Vozidlo má lakované blatníky, nárazník. Súčasťou vozidla sú samozrejme sieťky roletky na všetkých dverách a oknách, rovno smetiačik praktický a veľmi praktické okno na dverách. Vozidlo má 5 miest na spanie aj na sedenie. Tu vidíte už elektricky polohovateľnú posteľ, ktorá nejde do dverí, takže keď chcem výjsť vonku, nič mi nezavadia. Posteľ je predbok, má 140 cm šírku, takže veľmi pohodlná. Elektricky ide hore dole, v každej polohe môžete používať na spanie. Máme tu v podstate vpredu 5 miest na sedenie, vpredu sú dve, tu sú dve a toto 5. miesto sa rozkladá, je v protismere šoféra. Súčasťou vozidla je už veľké rádio s 9-palcovým displejom, s CarPlay a Android Auto. Vozidlo má hromadu úložných priestorov, všetko touch systém, všetky skrinky sú nasvietené, všetky skrinky majú horné mäkké dojazdy. Takisto nad kuchynskou časťou pomerne veľká kuchynská linka, hromadu priestoru, či už šuflíku, dvojplatnička s elektrickým zapalovaním, takže veľmi komfortne vybavené. Súčasťou kuchyne je 140 litrová chladnička so samostatným mrazákom. Ide na plyn 12 V aj 220 V. Nad chladničkou sa nachádza ešte skrinka, kde si môžete dať buď mikrovlnku, alebo si tam nejaké suché potraviny uložíte. A v ďalšej časti vozidla je samostatná spáleň. Samostatná spáleň sa dá oddeliť dverami posuvnými. A ďalšími dverami sa viete dostať posuvnými k toalete s umývadlom. Súčasťou toho je pomerne veľká nadštandardná skriňa na toaletné potreby. Dole je ďalšia skrinka na ďalšie potreby, či už WC papier alebo WC tablety. Veľmi dizajnové, pekné a pohodlné umývadlo so slušným zrkadlom s perfektným nadsvietením. Celá tá kúpeľňová časť má veľké vetracie okno, kde sa dá napríklad umiestniť automatický ventilátor. Na druhej strane máme samostatný sprchový kút, kde naozaj aj dospelá osoba vyššieho vzrastu veľmi pohodlne sa môže osprchovať, pričom voda zostáva vnútri.
Vzadu máme dvojposteľ, z ktorej sa dá urobiť tzv. Letisko. Tu si dáte ešte ďalší madrac, ktorý tu môže byť a nemusí. A v tom prípade tu máte plochu 2x2 metre, kde sa pohodlne vyspia dvaja, ale v podstate aj traja ľudia. Na túto posteľ môžete ísť buď po rebríčku hore, alebo si sklopíte jednoduché schodíky a veľmi pohodlne sa viete dostať na lôžko. Na druhej strane máte veľké šuflíky, ktoré majú mäkké dojazdy. Všetky tri sú rovnaké. Takže tých úložných priestorov je pomerne dosť. Pekne sú rozčlenené v zátane zadných skriniek, ktoré sú na touch. A na druhej strane, aby toho nebolo málo, máme ešte vešiakovú skriňu, pomerne hlbokú. Zavesíte si tu aj 15 vešiakov. Zatlačíte donútra a veľmi pohodlne zavrete skrinku. Celé vozidlo má dĺžku 7,40 metra. Dá sa objednať s manuálnou automatickou prevodovkou. Rádovo má 170 koní, je na Fordovom podvozku a je pre 5 osôb. Možnosť použitia aj v zime v prípade winterpaketu, takže čakáme vás u nás. Dovidenia.